Ty máš 100 elo. To je jedno, aké máš elo. Ty máš 100 elo? Keď budem pre tebou, dáš mi 100 euro? To sa nemôže stať nikdy. Chceš to? Za žiadnych podrivenok sa to nemôže stať, chápeš Dobre, to? ďakujem za 100 euro, ďakujem za 100 euro. Počkaj, jak je to ale možné? Jak môže mať niekto 100 bodov? Že ten účet musí stať doma aj 5000 eur. Chod si pozrieť moje staty a pozri si, koľko mám zápasov a pozri si tam tú fotku. A to není môj main účet, ja mám zabanovaný Steam účet Rezník, čo mi zabanoval. Nie si anti-cheat, Čaňo, že či to vôbec pôjde. Počúvaj, anti-cheat, ty nevieš o svete, boha, ty nevieš o svete. Písklo ma do súči. Prečo? Lebo anti-cheat to je default vec, to má každý debil. Počkaj, ja mám nainštalovaný rýchlo, lebo ja som vymazal. Možno. Počkaj sekundu, a vy sa chcete so mnou porovnávať CS-ku? Vy so mnou, vy, čo nemáte brain. Ja sa fakt neviem porovnať s niekým, kto má 100 bodov na Faceit, že ako. Ty si okáži stoč do... Čaňo, veď za ospravedlný kľud, dobre? Koľko máš hodín na CS-ku, Šaňo? Na celkovo 60 000. 60 000 hodín? Ale to je moje tebe. Ja hrám CS-ko od 99. od prvej verzie, keď bol Half-Life 1 mod ešte na to. A ja som hrával CS-ko, keď to fungovalo tak, že si musel cez Half-Life si pustil Miško, ty si ani nešiel v 99. Si mal 15 rokov. 34 mám ty dement a hral som to vieš kedy? Keď som normálne musel pustiť Half-Life a tam to prepnúť na mod Counter-Strike. Môžem ti povedať, máš 34, ja mám 44, 99. Vieš, koľko si mal? 9 rokov. A čo? Som 9 si myslíš, že nehrali a hrám Áno, hral si od 7 rokov. Času. Počúvaj, hral si v 7 rokov. Čo si hral? S Cicinou si sa nehral ani ešte. Ja mám byť nervy na vás, že ste 2 roky mi slubovali, že prídete za mnou a ani neveríte si nájsť hodinu či Ja jeden som deň za čas. tebou Keď sme chceli Ty áno, prísť že jo. Grinder, tak si bol niekde zavretý, vieš? Za 7 rokov som bol zavretý mesiac a za 7 rokov si nevedel prísť. Raz si bol u mňa pred 7 Pusti ten rokmi. antičín, prosím ťa, nezdržujte mi Ale hrať. počúvaj, to s Restom sa nedá dohodnúť, ja mu volám, že už som tu a normálne, že ani nemôžem ísť ani k nemu domov normálne pozrieť, on na benzínku vždycky iba. Ja keď som išiel za ním z Viedne, vieš, kde ma zobral pred benzínkou a z 0 na 3 dal 0 na 100 za 3 a ja oprel ma a ja som sa iba smial. Tako opiera. A on že, to je svojím mrem, to príče, či teraz do škrabu a zapalia. Dobre chlapci, ideme na to, hej. Teraz ma pozvíte ma do lobby. Si v lobby. Však si v lobby. Nechaj ma chvíľku. Ale Šaňo, ty máš 50% win rate, Magore, to není len tak. Jak Čo môže tu mať nejde? 50% a 100 elo? Jelo. Ja nechápem to elo, aké má ten Ja ti to vysvetlím, ako to funguje, hej. Ja ti to vysvetlím. Drž piť, nevysvetlím ti to. OK. Nechce sa mi to vysvetliť. To sú nepodstatné veci, chápeš, zbytočné otázky. Daj mi napríklad otázku takú, že čo si papal, čo si robil. Ja som 7 hodín robil, už mám 63 hodín odrobených. Zarobil som 800 eur, kamarát, za 3 týždne. A mám plus 300 eur dôchodok, neplatím nič. Ja som až spotený, akým som behal 2 km. Ja som sa ani nespotil v robote, lebo ja som taký zdravý, že sa nepotím, lebo ja nemám toxiny. Čo si robil v robote, Šaňo? Jaký máš náplň práce? Moja práca je, robím pre bagristickú, výkopové práce, ručné práce, kanále, vykopové všetko, vykladať štrk, lopata, kompač, hrable, naklad, voziť tovar na liaske, na rameno, bager zapájať, všetko, našou zápasová miestnosť. Dobre, ja potom vám poviem, idem na cigu. Kamarát, oni ho uvideli podľa mňa Grindera v lobby, že level 1 100 bodov, 0,50 KD ratio, že to koho majú v lobby. 9740. Za 3 týždne mám koncert v Korze. Jaký Budem koncert? spievať v Korze koncert, to je piváreň metalový klub. Ja Zablokoval budem spievať karaoke, ja si dám na platno YouTube pesničky, death metalové, black metalové a budem spievať. A hrať tam metalová kapela Žumberka, to je jedna slávna kapela. A ja vám si zaspievam úvod, hej. Prvá pesnička, môžem ti dať? Rovno karaoke, chceš počuť? No daj, poď. 2 minútky. Tigo. It's on my body, it's a lady, darling, screaming, face to the dead bone, bleeding, eternal horror, dying in the Bez zuby to darkness. lepšie o mnoho, boj. Ticho. No one of us. Ticho. Bitten by the wolf. Ináč ten spev tvoj, to je jak Satan, keď ráno stáva z postele normálne. Satan Wagen. Ale to není Satan, počúvaj mňa. Čaňo, je na ten koncert bude aj vstupné nejaké, či to bude zadarmo? Chcete mi nechať. 2 náboje, Grinder, poď. Dva náboje. Ja viem, ticho buď, ja viem. Ticho buď. Dostal som jednotku, som dvaja. Pozor. Som v okne. Chod na štvrť rýchlo. Kúkam. Zapálil ma ten kokot. Zober ten garen. Šaňo! Šaňo, plen. Počkaj, drž piču. Short. Drž piču, zober ju. Zober ju a drž Však piču. máš bombu. Short a náš house. Throwing flashbang. Nie, to na teba, bude. Vyskúš. Nepočuť teraz nič, mám. Defuzuje. Throwing flashbang. Pekne, dáš si. Dar si, daj na čo. Môžeš, choď. Drží. Drží.
Ale chodte do Throwing piče, vy flashbang. kurví! Nestia. Neráte vy, ale chápeš to, na čo mi vyprávate, kurva furt. Lebo nepočuješ. Tak si vravel, že nepočuješ, Throwing kurva. Ale flashbang. jak drží, ty tak to môžeš vedieť. Tak môžeš vedieť, že... Chytil. Jedna v jedna na pol, normálne metra by to držal, keď není v smoku. No, pôjdi. Vypad vám majú do piče, kokoti. Desiatky, lebo neviete základné veci hrať. Pikuješ s volkom, vypok to, čiže trčí ti ruka. Nevybehol si s bombou na short náhodou, keď sme mali side chytený. A tá bomba bola pointnutá, to je úplne jedno, ona tam bola dropnutá Nebola 5 kusov. plantnutá. Bola pointnutá na short, veď to piče, drž piču, fakt animal. Bo ti zruším z kovu a pôjdeš robiť. Ono je v baráku, kde si začupený. Baraku. Grinder. To viem. Ticho do piče, ticho! Nevadí, dajte Na to! večku, jeden Ačku iba. Plantuj. Boja. Throwing flashbang. Je za smoke, mŕtvy. Pozor, kitchen, dvaja kitchen. Nice. Throwing flashbang. Zabij ho, vrtačky. Na pravej strane markete. Nepočujem nič. Ja nepočujem hru. Čaute, Tlač. moje meno Ale je to nemôže zdravím byť vás lepšie. a kvôli jednej veci vám teraz niečo rozprávam. Robte čo vás baví, nenechajte sa poslať do piče, kvôli tomu, že niekto má iný názor ako... Nepočujem, lebo tu je taká pičovina hra, chápeš? Tak to je debil. Chápeš? Choďte do piče! Kupujte každého kovasu, len SMGčku a vestu malú. Piče. Ešte jeden, Tetris musí. Pekne rejsť. Tak sa to Nice. pekne, daj jejsť. Je tu. Četyre. Poďte, dáme, držte 4 Šaňo, háčko. chvíľu, ticho, chvíľu. Ja ti dám Je info. Ja ti dám info, čo máš To je robiť, aby si žena. neskapal ako bot. Skáču z okna. Idú B, rotujte, idú B. Nie je tu ešte nička ani. Ale sú tam, Flashback barák. paláci sú. Nie sú tu. Nie, sú v Andri. Bok preda. Sú v Andri, ti hovorím. Jasné, že tu je do piči. Lebo to sa neodrží. To piče, ale to sú taktiky, idú B, idú A, koľko, ja neviem. Ale ja som sa pozeral dom a nebol tam nikto, oni to vrátili sa Prejebali sme volkovali. vyjebaný Miráž, ja už to nenapojím ti, hovorím, to skurvenú mapu vyjebanú. Nedá sa s vami fakt ani keď tu máme Nedá sa so melete Šaňom, ako veď furt. Non-stop proste rečníctvo, ty kokot. Dám info, nemelím hovna, nepáčim ako ty decko do piče. Leder. Do piči, dvaja sú tam, kurva. Ty kokot, to sa nedá hrať fakt, Šaňo, s tebou, ty furt meleš, ja nepočujem nič. Počúvaj, tu nejde o to, ty kokot, ja dávam info, keď žijem, nie, ty meleš hovna, Nie, že... ty furt. Ale to piče, ti dám info, kde sú nič, že iné nehovorím do piče. Ty nevieš Ale ty pojebané... furt, dobre, ale furt hovoríš, furt, Žovo, tebe sa ty ju si stane úplný bot. zastavia. Hej no.